Merry Christmas, dámovia a pánovia. Nazdarte, vítajte pri ďalšej epizóde tuto nášho Dying Lightu, kde sme asi teraz skončili. Ja mám taký pocit s touto lokáciou, pretože ako keď sa tak na to pozriem, tak tuto mám ešte úložku, čo sa týka teda toho múzea, ale na tu docela prcám, pretože tam sa mi nechce ísť a inak. Ako keď sa tu tak na to pozriem, tak tu prakticky nemám absolútne, ale absolútne žiadnu ďalšiu úlohu, čiže jediné, čo nás zostáva, je proste jednoducho zavesiť sa na toto lankotu, no a vrhnúť sa za samotným Riceom. Je na čase, aby sme prešli do novej lokácie, je na čase, aby sme, teda do novej lokácie, do staronovej lokácie, pretože ide sa pekne krásne späť do hránu, ide sa späť do tých slamov, že jo? No a hej, uvidíme, či tam Ricea doženieme, uvidíme, či tam budeme mať nejaké nové úlohy, au, to bolelo. Uvidíme, či tam budeme mať nejaké nové úlohy, pretože ja som si teraz není istý. A mám taký pocit, že ono tam možno nejaké budú, alebo ja neviem teraz, či sa mi to marí, či sa mi to troška pletie s followingom, alebo s tou expanziou, ktorá tu je, jelikož ona je tu ešte tá expanzia following. Ja si pamätám niekoľko ďalších úloh vedľajších, ktoré som robil. A ono je dosť možné, že je to práve v tom followingu, že to není tu, hej. Čiže, ja neviem, možno ideme do finále, možno že už nás čakajú nejaké dve epizódy, alebo možno že tam budeme mať ešte nejaké vedľajšie veci. Ty si kto môj, hej? Ty si nikto, s tebou, oh wow, ja som to totálne prebehol, že? No jasné, že som to totálne prebehol, jak totálny idiotko. Tak, dobre, hlby to znamená ide ale krásne hore. Počítam, že na tú 18-ku by sme sa mohli pekne krásne dostať. A počkaj, kade to presne mám ísť? Ja som si teraz není istý, jo. Tu sú Riceovi muži, že by týmto kanálom tu? Tu by mal byť nejaký kanál, ne? Počkaj, ja si zapnem lampu. Riceu vojak, ja toho počujem, ale jo, ten je tu. Lenže on je to nado... Počkaj, tak podo mnou alebo nado mnou? Ok, teraz som z toho... maximálne v prdeli. Prečo vraj je to nado mnou, že by tu? Vstupuješ do bezpečné zóny. Tak ono je to... Jo, počkáť, ja budem musieť... Jasné, už si pamätám. Výzva? Ne, žiadnu výzvu nechcem. Už si pamätám, ja prakticky tými istými kanálmi, ktorými som vliezol, alebo ktorými som vyliezol sem, tak teraz musím byť späť, že? Akurát, že teraz to bude trošička viac hardcore, som si celkom istý. Že to tam bude troška väčší prúseríček. Ja budem musieť, pravda, že prejsť tou istou cestou, ktorou som išiel najprv. To znamená, tady to, ja neviem, ono sa tam možno dá portnúť do tej predchádzajúcej časti, do tých slamov, a ja myslím, že sa to dá, ale keď som to prvýkrát hral, tak som toto tu prechádzal a skúsim to prejsť aj teraz, ale mám taký sprostý pocit, že tam možno zdechnem, pretože kurňa fix tam budú určite volatajli, hej. 100% tam budú volatajli. A plus navyše, hlavná questová linka, alebo ten marker nám ukazuje, že máme ísť tadeto, takže čo, ja pôjdem tadeto, pôjdem tak, jak mi ukazuje hlavná questová linka. Pôjdem tak, jak mi ukazuje marker, akurát teda vec je, že čo si pamätám, tak tuto na kraju neboli náhodou nejaké miestnosti s nejakým lútom? Alebo niečo také? Možno, že sa mi to len sníva, ale niečo tu bolo, jo 100% že... Čo to bolo? Jo, to bola len tá chladnička. To si myslel, že tam niečo pri mne vrčí, nejaký zomboid, ktorý ma bude chcieť sežrať. No, tu nemáme nič, toto sa nedá otvoriť, dobre, to bolo všetko. A získali sme tam nejaký mobil, získali sme tam nejaké veci. Kurňa, už by som rád zabil aspoň jedného volatajla, ale to sa mi nikdy v živote nepodarí, ne na túto obťažnosť. Okej, dobre, prebehneme to dole, no a teda vítajte v kanáloch. Počkať sekundu. To ešte pozriem, pretože tu by mohli byť nejaké vecičky ako spreje a tak, ale bude tu maximálne kábel. Tu kábel, tam kábel. Tak, tuto máme niečo, ukáž, prosím, sprejíček. Ne, dobre, hřebíky môže byť. Hřebíky sú dobré. A tu máme ešte, jo, tu je viacej tých bedničiek. Tu je ich myslím 4 alebo 5, čo je vždycky docela dobré. Tu je asi tak v celej tejto zóne najväčšia šanca nájsť nejaký sprej. Tak, preč to sem. Jasné. Jako ja už niektoré tie zbrane mám fakt na dosť vysokej úrovni. Že technicky teraz tých volatajlov, aspoň tých základných, by nemusel byť až taký problém zabiť. Ale bude. Všetci to vieme, že extrémne bude. Tak, poďme sa pozrieť na to, akú máme výbavu. Kvalitný štípací sekera, brutálny sekáč, jasné. 673, teda tuto máme tu kvalitná ťažká štípací sekera a skvelá šavle. To sú teraz momentálne veci, ktoré máme za sebou, to sú veci, s ktorými môžeme pracovať.
No a teraz musíme pracovať tuto s niečím. Fuck my life. Čakaj, ja by som si mal povyrábať ešte nejaké somarinky. My som si mal povyrábať rozhodne šípy, aspoň trikrát. No, ale že ne. Jeden, druhý, tretí, dobre, vynikajúco. A čo by sme ešte si mali určite povyrábať, sú nejaké ďalšie veci, ako napríklad... božské kladivo, nie, štít, nie, lekárničky, jasné. Vyrobíme si ešte ďalších 10 lekárniček, to znamená 5 výrob, že jo? 5 výrob. Ja neviem, či je tu aktuálne niečo silné proti tým volatilom, hej. Ja som si není vôbec istý. Či je tu niečo, čo by som ako proti tým volatilom, ako tie posilovače, ale mne sa nechcú zbierať byliny. Som príliš lenivý na to, aby som zbieral byliny, že jo? Môžeme zaidové svetlice vyrobiť, to sú tie UV svetlice, že jo? Zaidové svetlice sú UV svetlice, čiže to je veľmi dobrá vec. To by nám mohlo poskytnúť takéto miesto, kde budeme mať ako svetý pokoj. Tak. A dáme si ich do, nie horľavá kvapalina, ale dáme si zaidové svetlice sem, vynikajúco, tak. A ešte predtým, než pôjdeme ďalej, tak si opravím tento sekáčik, aby sme boli na všetko pripravení. Tak, a ideme na to. Teraz kúrevsky opatrne a kúrevsky pomaly a kúrevsky s prehľadom. Haló? Je tu do prdele niekto? Kamaráde, toto je... to je creepy jak svíň. Jako jestli tu bude jeden, tak sa ho možno pokúsim zabiť. Jestli tu budú viacerí, tak sa na to asi pekne vyserem. Teraz, odtiaľto sme prišli, tuto táto cesta nebola otvorená, že jo? Tuto neviem, či nejakí volatajli budú, ale radšej sa idem pozrieť opatrne. Som si celkom istý, kámo, to je horor zase toto, pretože tu boli určite nejaké gázy a ďalšie veci, preto sem idem, že jo? Tu boli proste takéto zásobičky. Nevidím tu žiadného volatajla, čo je docela fajn zatiaľ. A tu je svetlo, tu by sa asi tí zmrdi nezdržiavali. Ja som si celkom... Čo to bolo? Čo to sa mi len snívalo? No, som si celkom istý, že tu boli nejaké bedninky, preto sem idem. Jedna, druhá. A neboli tu náhodou aj nejaké lekárničky ďalšie. Ja by som technicky mohol skúsiť ísť tou istou cestou, ktorou som sem prišiel, ale... To by mi nevyšlo, tam by to bolo určite nejak zavreté, takže nebudem vymýšľať a idem normálne, pekne krásne. Tade, kde mi hra hovorí, ja som prišiel tadeto, že jo, ja som sa tadeto ponáral a jo, toto tu určite nebolo otvorené, ale teraz je to otvorené, to znamená fuck my life. Vypneme svetlo, aby sa mi troška nabilo, čo je tu dole? Neviem, či to chcem vedieť. To nie je volatile, to sú obyčajní zatiaľ. To sú obyčajní zomboši. To je fajn, tak na tých si vyťahnem toto tu. Dobre, pár som ich trafil, vynikajúco. Toto musíme doraziť, vypadni, bacha. Bacha, to bude chcel lekárničku. Títo zomboši sú už troška silnejší, hej. Sú mŕtvi? Ja som si teraz není istý, jeden padol dole. Ženská ešte nechcí platiť, to sú nejaký extrémne odolní jej. Čo to do prdele, niekto za mnou? Godkial, kurňa, ty sa tu kde zobrala? Pizda jedna, hej. Whirlwind, baby, užívaj. Najhoršie je na tom, že keď ten whirlwind robím, tak, alebo ten, keď to veterné kolo robím, tak je, ona stále žije. Čo ti zajebkalo to, čo je? Najhoršie na tom je, že aj keď ho robím, tak väčšinou dostanem damage, aj keď ma netrafia. Pretože ono, jak to robím, tak ich podpálim a oni zrazu začnú podpalovať mňa a to je potom celý pekný clusterfuck. Jedno veľké krásne kolečko, že jo? Jeden cez druhého sa pekne zraňujeme, jak kokoťkovci. O bože, vás tu je. Ok, jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Si tu som odpravil. Ďalšiu žicu som odpravil, keď okay, budete sa stavať. Pravda, že sa budete stavať, ale teraz ste už mŕtve obidve. Oh, what the hell, oh, what the... Kurňa! Kde, odkiaľ chodia? Do prdel... Ten je mŕtvy? Nie som si teraz istý, ale mal by byť, dúfam. Dobre, ten je dead. Jo, oni môžu prejsť, stade to, kámo, oni po tom svahu vedia prejsť, to sú hovada.
To není možné, hej. To jsem fakt troška nečekal, že po tomto svahu prejdu. Koľky sú tu ešte? Traja, tu je jeden. Okej, okay, aby som ich mohol dať nejak na kopu, aby som ich všetkých trafil, že jo. Stihol ma trafiť, jo. Stihol ma chytiť hlavne, že trafiť. Stihol ma chytiť ten smrad. Dobre, dáme si ďalšiu lekárničku. Tak, jak to s vami vyzerá? Vy ste mŕtvi? Je tam ešte jedna cica živá, tu je ešte jeden borec. Živý! Neviem na jak dlho. Dobre, odpravil som ho. Zostaň na zemi, ty hovno malé. Tak, ísť taký líček a ešte ty cica, poď sem. A mŕtvi jednu, paráda. Ono ich to vždycky odhodí, takže vždycky máte potom na nich... Ten sexy, sexy instakill. Paráda. Dobre, dúfam, že to tu mám už vyčistené. Ne, tu ich je tri prdele. Jako to prakticky nevyčistím, alebo vyčistím, ale... Hej, dostal som z nej križáka, čože? Jako, ja to prakticky... Jako, ja to vyčistím, že jo? Ono sa to dá vyčistiť, ale... Prdele, to by sme tu boli strašne dlho. Dostal som z nej križáka, upgrade. Niekto je podobnou. Počka, túto si to skúsim dať... S mojou mačetou. Dobre, tá padne do vody, tam by mala byť ryb v tej vode. Jo, tá je riperino. Skúšame troška luku. A luk ich nezabije tak jednoducho, oni už majú docela tvrdé hlavy tie hovada, jo. Oni už troška upgradeovali medzi časom. Sú čím ďalej rýchlejší, čím ďalej odolnejší. Kamala, ty by si už mohla zdechnúť, hej. What the hell, ona ešte není mŕtva? Ne, ja mám taký pocit, že fakt není mŕtva ešte. Kurňa, ty sú extrémne odolní, hej. 4 šípy do 400-kových zombíkov. Také tu predtým do prdele ale nebolo, hej. Dobre, všetci dole, vynikajúco. A kde sú moje šípešky? Jo, tu ich je pár, jeden, druhý, tretí, štvrtý. A ostatné odleteli niekam úplne do prdele. Ostatné nájdem. Ja tu chcem troška prehľadať, pretože teraz keď vidím, že z nich padajú upgrady. Počkaj, šípešek si zeberem. Tak, vynikajúco, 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 luxuska. Nikto ďalší, akurát, že som prišiel o šitonu šípov teraz. Že som ich všetky vypálil niekam do pápa. Toto sa nedá otvoriť náhodou, ukáž? Neviem, ale určite som práve na seba niečo nalákal, hej. Pretože som omylom vystrelil z niečoho, z čoho som nechcel vystreliť. Dobre. Tak, tu je rúra ďalej, tady asi budeme musieť ísť. Viem, že tie šipečky sú nej pozapichované niekde tu. Ja som strelal aj týmto smerom, že? Nič nevadí. Teda ale zase musím vypnúť to svetlo, tu nič není vidieť. Tady to sa nedostanem von. Oh, to som ešte stále tu, aha. Som ešte stále v tom základnom meste. To sa ešte ani poriadne nepohol. Dobre, tak ideme dále. Ideme svetlo. Opravíme túto vec, fuck it. To máme na plnom, keď už sme tu. A teraz čo? Toto neotvorím. No a ako technicky môžem ísť buď hore, alebo môžem ísť buď dole, že jo? Poďme to asi prehľadať hore najprv. Predtým sa zje... Oh, wow, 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 what the fuck? Jo, niekto to totálne rozjebkal, aha. Počkaj, nešli sme tady to pôvodne? Jako odtiaľ to z hora? Alebo počkaj, ono sa dá ísť ešte vyššie. Ale, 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 ale. Ono sa dá ísť ešte vyššie, jo. Ako mohol som ísť aj dole to prehľadať, ale... Ja myslím, že správna cesta je toto tu, hej. Opatrne. Vypneme svetilko za na chvíľu, zapnem ho a trá, že by pred nami bol nejaký volatajle. Au, no, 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 no. Počka, možno, že sa tady to preplazím. Jo, preplazím, super. Že by som už bol v harane? Ja som si teraz fakt není istý. Opatrne. Ja úprimne neviem úplne, kde som, hej. Ja úprimne netuším, kde som. To je akéby nejaká odbočka toto, alebo čo, s veľkým to s tým parchantom. A s plno ďalšími zombíkmi tu, počkaj, oni sú vo vode, hej, že jo? Keď som spravil toto? Ja neviem, či ich to zabije, alebo nie. Ale... Jo, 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 tu som pri rajzových vežiach. Otázka ale je do prdelky.
Ten je mŕtvý, dobré. Kámo, tu je tých zomboidov, tých prdele. Oh, wow, wow, grcač, do prdele. Kámo, vôbec som si ho nevšimol, shit. Čo takto zdechnú, debilku? Dobre, ten je dead, luxuska, počkaj, čo to bolo? Nejaký výstrel do toho, či čo? Ja neviem, že tam sa môžem prilepiť, ne, nemôžem, ale kde to do prdelky som? To čo bolo? Jo, kameň ma trafil, super, paráda. To som potreboval. Z toho veľkého bastarda buď musím zbaviť, alebo niečo, nezistím, kde vôbec som. Tam je tých veľkých bastardov troška ale viacej, hej. Malinký problémik pre mňa. Okej, čo keď to prebehnem tady, to tam, nevidí, není tam nejaký kanál? Jo, tu je kanál, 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 kanál. Toto potrebujem, 100%. Come on, otváraj to crane! Sú z neho zrovno za prdelou, ty idiot. Dobre, to je otvorené. Kde sú? Okej, ešte sú tu, není. Dobre, myslím, že máme cestu ďalej. Ne, nie sú tam rovno za prdelou, oni sú tam zaseknutí na druhej strane, hej. Tak to je hodne dobré. Myslím, že nejaký nálezu dokonca ale bokom. Dobre, ty dostali pekný rektíček. Ešte žijú. A minimálne jeden z nich podľa mňa žije, alebo obidva zdechli? Ja neviem. Dobre, pohoda, jazz. Tu sa mi to moc prehľadávať nechce a s tým veľkým parchantom sa mi tiež moc bojovať nechce. Ó, kurva. Ja neviem, či idem správne, ale asi áno, hej. Čakaj, tu je nejaká cesta, ktorá mi káže ísť smerom dole. Oh shit, jo, som správne. Jo, tuto tá cesta smerom dole, to bolo, jak sme išli do tej druhej časti mesta, že? Jak sme išli do tej oblasti Zero. A toto tu by malo už viesť späť. Do našej oblasti. A ja si pri sambu pamätám, že tu predtým... boli nejakí volatály. Teraz sú tu žiadny není. Ja už asi viem, čo sa stalo. Ja som predtým išiel určite v noci, hej. Ja som predtým, jak totálny idiot, išiel v noci. 100%, hej. Ja som predtým, jak totálny idiot, išiel v noci, keď som to hral prvýkrát. A to tu bolo plné volatajlov. Jako totálne plné. Všade boli tie hovada. No, tu možno ešte nejakého objavím. Ani Kristus netuší, ale... rozhodne musím podotknúť, že cez deň je to tu trošička, ale ono je to zaujímavé, pretože práve že... oh, fuck my life. Ono je to tu docela zaujímavé, pretože práve cez deň... oh, ne, tu sú normálni zombici. A práve že cez deň by tu volatajli mali byť, že jo? Oni by tu nemali byť v noci, ale oni sú tu práve, že toto je taká lokácia, ktorá je výnimka. Že práve tu sú v noci tie hovada. Sice mohla by si ju zdechnúť. Áno, tí čuráci začínajú byť hodinu od hodiny odolnejší. Tak, čo to tu máme ešte? No, ty vole, s vami sa im moc nechcem látiť, vy ste príliš... vy začínate byť príliš veľká osina v prdeli na to, aby som sa s vami blátil. Začínate byť príliš veľký prúser na to, aby som sa s vami blátil. Môže sa na vás vysrať pekne krásne a ideme pekne krásne ďalej. Fuck off. A sme späť z chudinskej štvrti. Yes. Skvelá práca. Rice made a deal with the GRE. Now he's about to escape from Haran with the rest of Zara's research. I can't let that happen and Rice knows it. Tak, čo to tu máme? Aha! Ja by som teraz sa mohol pozrieť do týchto dodáviek. To by malo byť stále snadné, že jo? To by malo byť docela jednoduché sa tam dostať. Nabrať si nejakú lekárničku. A keď máme 25, človek nikdy nevie. Utkej sa s Ryzem na vrcholu vieže. Ježiši Kriste, no tak toto je už finále. Jestli tu nebude žiaden vedľajšák, tak toto je prakticky finále, že jo? Toto je prakticky the end. No je ako finále, no, finále akože... tu máme ešte nejaké vedľajšáky, to je kde do prdele? Klin do zapalovače, proto ja hledej v barech a obchodech... kávu... a Blake. Jo, tu sú ešte nejaké veci, hej. Tam sú ešte nejaké záležitosti, tuto na tejto strane. Čiže...
To je kde? Jo, počkaj, ja sa musím pozrieť, kde to tam presne je, že kam to presne mám ísť. Už tu máme zase milión rýchlíkov. Čiže musím si troška pohnúť, musím troška zdrhať. Tým mamlasy ma budú naháňať, jak idioti. Tak, môžete mi už dať pokoj, ja sa chcem pozrieť, kde presne mám ísť. Čiže, jak to je? Jo, to je vo veži, že jo? To je vo veži. OK, to by malo byť vo veži. OK, takže vzhúru do vieže, boys. Poďme sa tam pozrieť, ešte nejaké vedľajšie šačičky by sme mohli spraviť, predtým, že sa utkáme s Ryzem. On si dá určite na čas, ale ja neviem, kedy sa tie vedľajšáky tuto odomkli, hej. Či sa odomkli predtým, než som išiel do tej oblasti Zero, alebo potom. Ale rozhodne to vyzerá, že ako oni sa odomkli teraz, pretože predtým, keď som odchádzal, tak som si celkom istý, že som tu absolútne nič za sebou nenechal, aspoň teda myslím. Tak či tak, bude docela príjemné sa stretnúť znova s ľuďmi, ktorých som dlho nevidel. Jo, táto oblasť mi docela chýbala. Konečne tu bude mať plno sprejov. Yes. Plus znamená, že tam máme ďalšiu úlohu Stolgov a Spol. To sú tí dvaja mamlasy, že jo? To sú tí dvaja magory, ktorí chcú odtiaľ to nejak vypadnúť, alebo čo? Ktorí majú svoj excelentný, super inteligentný plán a shit. Idem dobre vôbec? Jo, idem celkom dobre. Tak. Škoda, že za samotný beh nemáte body toho bytosti. Ďakujem, to bolo úplne tesné. Kamaráde, prej, že mi ďakuje. Ja som tam prišiel, dal som mu takú poslednú ranu milosti tomu zombíkovi a že ďakujeme. To bolo veľmi tesné. Jo, a takto sa vyžierajú pekne krásne body prežitia, jo. Tak, šupí to presto. Ja by som na túto epizódu chcel ešte ako niečo spraviť vedľajšie, a to hlavne pre... Počkaj, 300, čo? Za čo pre boha? Ja by som chcel spraviť nejaké body prežitia, teda nejaké vedľajšie úlohy, hlavne pretože nechcem túto úlohu ešte, aby bola finálna, jo. Alebo nechcem, aby táto epizóda bola finálna, pretože to by bolo potom strašne dlho. To by bola extrémne dlhá epizóda a to moc nechcem. Hey, have you seen that house with the red smoke pouring out of it? If Rise's people spot it, they're gonna come knocking on his door. Someone had a warning. I've got enough trouble right now, but I'll think about it. Tento borec stále s tým červeným koužom. To je možné, to je proste ne. To proste ne, a ja viem, že ten červený kouž je, hej. Ja neviem, o čom hovorí. Ja som žiadny červený kouž doteraz nevidel, a on tu proste od začiatku hry. Od začiatku hry už asi 5. krát sa s ním rozprávam o tom istom, hej. O nejakom dome s nejakým červeným koužom, že jo. Tak to je sila toto. Oh boy, nečakal som, že to ešte bude. Tak. Bojos, čo teraz? Nado mnou máme nejakú úložku krásnu. Takže na tu by sme sa mohli pozrieť. Počkaj, ale tu by malo byť niečo káva, niečo Tolga, what the fuck? Počkaj, ty čo chceš, moja? Thank you for saving my son. I'm really sorry I couldn't save his father. I could not save him either. He was a stubborn man. Not a bad man, but he could not see things any way but his own. There's a lot of that out there. Dawood wanted him to have this. Could you give it to Sammy and tell him it's from his dad? You are a good man, Mr. Crane. Thank you. Jo, to bola tá figurka. To bola tá figurka, ktorú sme tam dostali, ktorú sme doniesli pre ňo, že jo. Ty logo, ale počkaj, nebolo to niečo pri tých dvoch idiotov? Ja som si teraz nie istý, ale ona je to tu... Počkaj, čo sú tu ešte za veci? Že teraz som troška zmetený z toho, že čo tu... Jo, na tomto poschodí... Počkaj, čo? Na tomto poschodí by niečo malo byť. Aspoň teda myslím. Ono mi to ukazuje, že o poschodie vyššie. Ale keď je o poschodie vyššie, tak mi to zase ukazuje o poschodie nižšie. Že jo? Vidíte tam tú bielú bodku? Škoda, že si ju nemôžem označiť, hej. Jo, teraz zase keď vylezem sem, tak mi to bude ukazovať, že je to nižšie, hej. Alebo že by to bolo tu? Ja teraz neviem, možno, že je to tu aktuálne, ukáž.
You found some crayons. Oh, fantastic. Jo, to jsou pastelky. The kids are gonna lose their minds. But in a good way. Here, take this. You'll make better use of it than I will. OK, dobré, pastelečky by jsme donesli, to by byly, já počkám, na mapu ještě nějakou odmenu, tak to díky moc, to je všetko za odmenu, dobré, paráda. Tak, odmeničku by jsme mali, já jsem by som se ještě, tuto už nemusím nič robiť, jo. Že teraz dole a, tyhle, já jsem myslel, že s tými dvoma magormi budeme ještě něco robiť. Já vím, že oni by mali mať pokračovanie, ale questu ty dvaja magory. Víte čo, ty inteligentní super idioti, ty dvojičky, či čo to. Pre ktorých sme zháňali všelijaké mátroše. Ja mám taký sprostý pocit, že pre nich by tu malo byť pokračovanie questu a z nejakého dôvodu ho nemáme alebo není odomknuté, čož je fakt maximálne divné. Pretože my sme mali ako vidieť ich koniec, hej. Protoigara, hledej v barech a obchodech kávu. Počkat, ne, to sú není oni dvaja. Tak kde sú tí dvaja čuráci, hej? Tuto je viesnica, to ma nezaujíma a... Ako ja tu nič ďalšie nevidím na mape pre nich, takže... Budeme predpokladať, že tu asi nejsú, ale... Ja som si celkom istý, že to malo nejak pokračovať pre nich, hej. Ha, divné. Dobre, tak či tak, od správcu si zoberieme nejaké tie prémiová poukázka. Správci ti každý deň poskytne zdarma nový predmet, nezapomeň za ním staviť, akmile ti začnú dochádzať zásoby. Pokud uplatníš poukázku, správci poskytne kvalitnejší prémiový predmet. Okej. Niečo som od neho evidentne dostal, neviem čo presne. Sekundu. Skvělá sekera. How can I assist you? What? 812 sekera, jo. To som kde ujebal. Neviem, ale viete všetci, čo idem spraviť, bojos. Andelský meč, ne, to nemôžem spraviť, počkať. Božské kladivo, skvělá sekera. To je dvojručná záležitosť, alebo jednoručná záležitosť toto? To božské kladivo, já jsem si není jistý. Ale toto bude de... Oh, wow. To vytváráme hneď. Ukáž, a teraz, keď si ju dáme do ruky, jako namiesto tejto sekery, tak já teraz nevím, či to bude jednoručka, alebo dvojručka, hej. To je jednoručka. Kámo, to je jednoručka s 1000 damage'om. Čo ti zajebkáva? OK, máme na niečo na vylepšenie. Jako máme tu vylepšenia, ale... Problém je, jako toto dá životnosť hore, problém tých vylepšení je, že oni nedajú moc damage hore. Jako vykonávateľa by sme tam mohli dať. OK, srad na to. Vykonávateľ, křižák a... Počkať. Šermiar dá čo? Křižák. Krížiak, vykonávateľ a šermiar. To sú tri vylepšenia, že jo. Pôjde damage na 1100 plus. Životnosť hore a ovládateľnosť ešte hore. Potvrdiť vylepšení. Áno. Boys, práve máme... Práve máme u... 6 oprav má. Práve máme ultimátny nástroj hromadného ničenia, hej. Toto by malo zavraždiť úplne všetko v okolí. 200 000 kilometrov. A ešte máme stále ten brutálny sekáč, ktorý môžeme používať v prípade núdze, ako aby sme si neminali životnosť tohoto tu. Nice. I like this shite. Tak, dobre, čo teraz? Ako ja neviem, ja už by som mohli za tým Ryzom, alebo tá budova s tým červeným dymom. Ja fakt neviem, ktorá to ako má byť, hej. Červený dym, budova, z ktorej vychádza červený dym. Červený dym, červený dym, červený dym, vidíte tu nejaký červený dym? Ja by som docela rád tú úlohu spravil, lenže ja fakt neviem, kde je, hej. On hovoril, on ukázal akože, tak poukázal týmto smerom niekde. Budova, z ktorej vychádza červený dym. Where the fuck? Jako tam vidím černý dym. Tam nevidím absolútne nič. Tuto hore, v tomto baráku asi tiež nič nebude. Budova s červeným dymom.
Ježišmarja, zase rýchlík, jo. No po ty debilku. No poles. Tak, zdechni. Jeden rýchlík, oh wow, tu je tých rýchlíkov o mnoho viacej v tejto zóne, že jo. Tu je ich o mnoho viacej než v tých predchádzajúcich zónach. Jo, tam som mal svätý pokoj od nich a tu zrazu zase, hej. Celá epidémia týchto parchantov znova, hej. Ja už som od nich mal konečne svätý pokoj, ja som zabudol, koľko ich tu je. A teraz je tu celá epidémia tých prasákov znova, hej. Krista Bendová, hej. Toto je im možné. Som myslel, že mám svätý pokoj. Evidentne mám svätý pokoj. Dobre, červený dym, barak s červeným dymom, ja... Mohli si zdechnúť debilku, ale oni aj títo sú silnejší a vyzerá to tak, že ich... Chodí čím ďalej, ale viacej, hej, toto už začína byť trápne. Nielen, že sú silnejší, nielen, že sú odolnejší, ale začínajú chodiť čím ďalej viacej. Už ma začínajú pekne trigrovať. No ale je to fakt divné, hej. Je to fakt divné, že som tu, že tu proste nevidím tu červený dym. Vy ste mi snad písali v komentároch, že kde by to malo byť, ale vole, to by som mal vidieť, ne? Barák s červeným dymom, hej. To doteraz som barák s červeným dymom nevidel a ten typek mi o ňom hovorí stále. Od rána do večera. No nič, tam je páni. Vyzerá to tak, že čo nás teraz čaká, je nejaké to zezbíráničko. Čo to bolo? Vstupuješ do bezpečnej zóny. Zezbíráničko materiálov, pretože keď už pôjdeme k Riceovi, tak to bude srandy kopec. Čiže je na čase, aby sme tu pozbierali nejakú gázičku a veci okolo toho. Možno, že nejaké spreje, jo? Ideme do tejto chudobínskej, štvrti, tuto na boku. A skúsim sa pozrieť, či tam nebudú nejaké mátrošíky a ako postupne sa budem pozerať po červenom dime, ktorý absolútne nikde nevidí. Ježiš, Kriste, ty kekety sú za mnou. Fuck off, krávo. Príliš pomalá. Ježiš, marné. Oni sa tu fakt vykotili, hej. Čo toto do prdele ako je? To je možné, hej, koľko ich tu je, hej. Ako človek sa len pohne a už aj po ňom idú ďalšia celá skupina. A už tam počujem niekde ďalšieho, hej. Už som niekde vzadu počul ďalšieho určite. Okej, ja sa potrebujem dostať do týchto domov, hej. Sa potrebujem dostať do týchto domečkov, tu dovnútra ideálne. Ja som teraz správne? Jo, tu je lekáreň. Lekáreň je dobrá, pretože v lekárni, myslím, sa dajú zohnať nejaké veci. Okej, skočíme sem. Toto by sa to technicky dalo otvoriť, ukáž, čo tu máme. Ja potrebujem skorej fakt tie sprejíky. Tu by mali byť v tých hnedých skriniach, že jo? Čo viem, tak v týchto častiach sú. To keď rozmrdáme, čo tu nájdeme. A jo, aj tuto bol vchod celý čas. Aha, tak tu sú dva vchody, jeden je cez okno. A jeden je tady to. Tak v chladničke, tu bude maximálne nejaký keksík. Sa mi páči, jak ten keksík mi dáva celých 5 HPček. Tu, v týchto skrinkách, že jo? V týchto skrinkách to je docela často. A v týchto tu. Oh, wow, toľko gázy! Počkajte, to sa nedajú otvoriť? Čo to je za bullshit? Presne, že potrebujem otvoriť. Tak, koľko vás tu je hajzlíci? Gázy tri prdele. Vynikajúco. Toto tu tiež môžem otvoriť, aby som sa potom mal prístup. Neviem, prečo som to naposledy neotvoril. Tak. Gázička ďalšia a to je všetko. Ako gázy sme tu získali šitonu. Ani tak nepotrebujem tu gázu, ja skorej potrebujem fakt tie skrínečky všelijaké hnedé. Tieto. No poď si cmiak. No poď ty hovado. Dobre, paráda. Problém je, že teraz za mnou budú utekať tí ďalší zombici. Alebo tí pomaly za mnou budú plížiť. Jo, spray tu je to. Hovorím, že v týchto skrinkách to bejváva. A v
týchto pokavať viem tiež. Cíze, čo sem lezeš? Pál do prdele. Tu budem musieť rozbiť okno a vypadnúť cez okno ideálne. A tu máme ešte jednu skrinku na otvorenie. Jo, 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 super. Tak, a kde sú ešte nejaké housy? Jo, v tejto oblasti sú housy, tu by som mal zostať. Tu je safe zóna, to je super. Ale mňa zaujímajú tieto housíky tu, hej. Máme tu ešte poslednú časť Dúfam, že to nechce vybuchnúť. Máme tu ešte poslednú časť lootovania, boys. Nice. Tam hore sa nedostajem. Alarm, kurňa, alarm som úplne nechcel, no. Sorry, ako, ale alarmíček nechcem, ďakujem veľmi pekne. Jo, žebíčky a takéto veci si zoberieme, pravda, že? To sú všetko super veci, z ktorých si spravíme šipešky, predtým, že pojeme na Rajsa. Toto je to všetko pozavierané, ale ja viem, že... No, kurva. Úroveň síly zvýšená. Kámo, tam je tá... Dobre, ten je mŕtvý. Tam je tá výbušná somarina na zemi, k tej sa moc nechcem približovať. Jo, tu je to. Kurva, veľký borec, jo. Tu by to malo byť. V týchto skrínkach by malo byť hodne veľa veci. Dúfam, že ten veľký borec si ma nevšimne, hej. A myslím, že si ma všimol. Mohol by zásadný problém odtiaľto vypadnúť teraz. Jo, pozrite sa, čo je tu má trošku. To je úplná luxuska. Ne, vyzerá tak, že ten borec o mne vôbec zatiaľ nevie, čo je super. Ja mám čas vylutovať tento housík tu. Ukáž. Čo je v skrínke? Spray, please. Ne, ani hovno, hovno. A tam je ten alarm na tom aute, on tam prilákava všetkých a to je dobré. Neviem, kto ten alarm spustil, ale všetci sa snažia ísť k tomu alarmu, títo idioti. Čože pre mňa veľká výhoda. Pretože si tým pádom nevšímajú mňa a všetci sú tam lákaní k tomu alarmu, hej. By tam mohol húčať ešte docela pekne dlho. Keď vám pravdu povedať, môžeš vyrobiť predmet. Dobre. A tuto v týchto house-och, musím sa dá ešte ísť, ne? Do týchto tu. To sa mi to len zdá. Zvonko myslím, že do týchto by sa malo dať ísť. Možno zo strechy. Ťaž to sem. Nejaké nejlíky. Jo, sem sa dá ísť, dobre. Tak, to pravda, že prezrieme. Skúsime to za sebou zavrieť, aby náhodou by sem niekto nevliezol. Taký už kriekaný píčus. Skrinka. Prosím, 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 yes. Ale aj tu sú spreje ako docela vzácne, ale aspoň je tu tých skrínek strašne veľa nákope, že jo? Jo, jedna kráva rovno podobnou. Počkať, sem sa dá ísť ešte nižšie. Aspoň ako je tu tých skrínek strašne veľa pokope. To znamená, že tu tie spreje ako môžu byť ako viacej. Tu, je tu o mnoho väčšia šanca, že ich tu nájdeme, že jo? Jo, pretože toto je úplne luxuska na tieto základné veci. Ohohohoho, mama mia. Okej, okay, dobre, čo je toto tu? Túly. Ona ešte myslím, viete, kde by mohli byť tie spreje? Technicky v škole. Tam je myslím tiež takých veľa skrínek. Opravíme zbraň. A to bola posledná oprava, ktorú sme mali. Dobre, máme ďalší úroveň síly. Tam už... Počkaj, tam už sú alarmy dvoch aut. Oni tam spustili dvoje alarmy už, tí čuráci. What the hell, jak sa im to preboha podarilo, neviem, ale ja to berem. Keď si zraje sem na vrcholu vieže. Neviem, ale ja to ako docela berem s radosťou. Čiže, túto borec potrebuje našu pomoc. Tí borci vám občas niečo aj dajú, že jo, za to, že im pomôžete. O, tu máme ďalšie skrinky. Ty zmizni. Dobre, toho sme teda zachránili. Ten bude v skrini? Jo, ten bude v skrini. Pohoda, Jazz, nemáš pre mňa nejaký upgrade, brate? Ne, len money, jo. Fuck jo. Skoro si zdechol, hej. Drž hubu. Nikto sa nepočúva, skoro si zdechol. Dávaj si na seba pozor, ty idiotko. Tak, ešte pozrieme nejaké baráky, hej.
Tuto jak to auto zvolní, tu by nějaké baráky mohly být, ale to jsou. Tak, fajn. Po rebríku hore, lupí to presto. Čo máme tu? Skrínečky, že by tu? Ne, to je alkohol. I need fucking spray, boys. Tak, já se tu možná ještě mezi epizodami, mezi touto a tou finálnou epizodou. Sa tu troška ještě popozerám, troška to tu prehľadám vo viacerom, protože to zatím jsme našli jeden sprayček, čiže je úplně najlepšie. Víte, kde by ještě mohla být dobrá lokácia na tieto veci? Tam v tých slámoch za tou vežou, hej. Ještě tam by jako technicky mohla být. Tam by mohl být aj ten červený kouř, protože ten borec na ten smer někde ukazoval. Počkat, čo je toto tu? Hej, tu jsem si vůbec nevšiml predtým, tuto budovu. What the hell? What the fuck? Viděli jste to? Jak se mi tam spavli traja rychlíci rovno před ksichtom? Každý mi dobrou najebkal, hej. Čo to do prdele, jako malo být toto, hej? OK, poskáčem jim po hlavách. A tu máme nějaké domácí potřeby. Tam by som mohl čeknout, jestli se tam nějak dostanem. Čo by mohlo jít zhora? Aha, jo, paráda. Hell fucking yes. Další budova s hřebíkami. Proč ty čůzami sem lezeš? Chceš dostať? Pojď gocinkovi, kde jsi? Kde jsi ty suka? Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Jo, je tam bude zajebkávat teraz, to je jedno. Ona se sem asi nevie dostať. Nechápe, jak jsem se sem já dostal. Uniká to veškerému jej. Uniká to jej inteligencii. A ona má dobehne určitě. Aha. Ty tu čo robíš, brate? Nevím, ale zostaň na zemi. Ani sa nehni. Tak, cash máme tu. Aha, mobilíček, elektronika, káva. A boys, to bude asi všetko na tuto epizodu. Já budem nějak extrémně zdržovat. Sorry, jako prešli, za tuto epizodu jsme toho moc nespravili, jo. Prešli jsme, nalutovali jsme, taká lutovací epizoda, tých jsme doteraz moc nemali. Jako čisto lutovacích epizod, většinou jsem robil tě vedlejšáky a někam rýchlo šprintil. Brutální rána do země, zvyšuje dosah a sílu rány do země. Jako, čo si mám dať? Jediné, čo ma napadá, je asi toto fakt, že protože už tu nič iné nemám. Ta rána do země, jo. Ona není zlá, ale není ani extrémně dobrá, čo si pamätám. Já jsem se snažil používat. Ono to jde len s oboj ručkami. Ono to není nějak extrémně silné, jo, keď extrémně dobré netrafíte. Takže jo, taká lootovací epizóda před finálnou epizódou. Dúfam, že jste se bavili a gáno lajkátor a... Uvidíme sa pri finále epizóde, ktorá bude ďalšia epizóda Dying Lightu základného. A potom... Čaká, tu mám zase nejaký výkričník, či čo? Protoigara nájde obvazy a léky. Přijmout. A plyn do zapalovače, Toigar, přijmout. Správa, správa číslo 5. OK. Tak, uvidíme sa pri ďalšej epizóde, dámy a páni. A... Ta bude asi finálna a potom nás čaká tak following, takže jestli budete chcieť following, palec hore, čekujte tie videá do konca a uvidíme sa pri ďalšom. Majte sa pekne.